Ahoj. Antibiotika nachystané, ako som povedal. Tak. Ďakujem. Linda, toto čo bolo? Nič. Ja som skúšala tvoj postreh, že či je to prímerie medzi nami skutočné alebo hrané, ale ako vidím, tak je hrané, lebo ty ma stále podozrievaš. Vymenila si lieky, ak sa niečo stane, chceš to na mňa hodiť, áno? Lenže tuto je čierne na bielom, čo som komu predpísal. Takže ak sa niečo stane, nebude to na mňa. Bože, ty si naozaj paranoik. Ja som žartovala. Ty nikdy nežartuješ, Linda. Vy dva, poďte sem. Niečo sa deje? Pán doktor sa iba zle vyspal. Okamžite medzi sebou vyfajčite fajkumieru, lebo inak vás odfajčím ja. Tie tri nemocnice, ktoré sa vás tak byli, vás s môjim požehnaním teraz radi príjmu. O teba sa byli tri nemocnice a ty si nastúpil sem, aby si sa byl so mnou? Nastúpil som sem, aby všetci videli, aký som lekár a aký som človek. Ak ti napadne niečo na mňa hodiť, všetci budú na mojej strane. Okrem mňa. Ale keď budem chcieť, tak ťa dostanem. Miro. Dobrý deň. Adam, primár je? Z Rebekov v Prahe, išli za Klárku. Dobre. Buďte so mnou. Ja nerozumiem, normálne je to. Dobre, poďte sa, drží rovnováhu a potom zvedú spať.